Je piatok, 20. november. Pred víkendom ešte krátke spravodajstvo. Srbský patriarcha Irinej Gavrilovič podľahol dnes ráno o 7. hodine vo vojenskej COVID-nemocnici v Belehrade koronavírusu, a to vo veku 91 rokov, oznámila Srbská pravoslávna cirkev. Hospitalizovali ho 4. novembra a po 8 dňoch sa mu zdravotný stav skomplikoval až natoľko, že dnes ráno chorobe podľahol. Zvony na chráme svätého Savu v Belehrade dnes už viackrát byli na jeho počesť a niektorí veria sa od rána prišli pomodliť a zapálením sviečky preukázať úctu hlavnej hlave srbskej cirkvi. Pozostatky patriarcha Irineja budú pochované v krypte chrámu svätého Savu. V súvislosti s touto udalosťou vláda vyhlásila trojdňový smútok v celej republike. Smútok bude trvať do nedele. Vláda Srbska na včerajšom zasadnutí dala súhlas na to, aby sa okrem medicínskych a nemedicínskych pracovníkov v zdravotníctve finančná odmena v hodnote po 10 000 dinárov vyplatila aj zamestnancom sociálnej ochrany a prijala aj program plánovania a využívania dotácií na podporu práce cestovných kancelárií v dôsledku ťažkostí spôsobených epidémiou koronavírusu. Na zasadnutí bolo prijaté aj rozhodnutie, na základe ktorého je občanom Albánska umožnený vstup na územie Srbskej republiky bez cestovného dokladu, len s platným biometrickým občianskym preukazom. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade informuje verejnosť, že na Slovensku vzniká nová celoplošná televízia s názvom Televízia Slovan a tá bude jednoduchou formou informovať občanov Slovenskej republiky o dianí na Slovensku a v zahraničí. Televízia Slovan je politicky nezávislá. Spôsob poskytovania spravodajsko-vzdelávacích informácií je jednoduchý, okamžitý a zrozumiteľný. Televízia Slovan vyvinula aj mobilnú aplikáciu, ktorú si príjemca môže stiahnuť do svojho mobilného telefónu. Všetky informácie sú aj na novovzniknutej stránke www.televiziaslovan.sk. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19. Za posledný deň v našej krajine bolo testovaných 19 301 ľudí, z nich 6254 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Staropazovského okresu, v našom okrese je v súčasnosti registrovaných 52 pozitívnych prípadov. Krízový štáb apeluje na všetkých Staropazovčanov, aby dodržiavali pravidlo ROR, teda ruky, odstup, rúško. Piati študenti, ktorí študujú na vysokých školách v Srbsku, včera podpísali zmluvy o udelení štipendií Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny roky udeľuje štipendia najlepším študentom, ktorí študujú v Srbsku. Na tento školský rok sa o štipendia uchádzalo 23 študentov a komisia sa rozhodla udeliť ich 5. Títo študenti budú odmenení finančným príspevkom v hodnote 4000 dinárov každý mesiac. Je to spôsob, že chceme mladých ľudí podporiť, motivovať, aby zapisovali vysoké školy v Srbsku, že sú tu dobré výhody, dobré možnosti a pravda, aby zostali tu po zakončených fakultách aj pracovať, veríme, vo svojich odboroch, ktoré vyštudujú. Študujem fyziku, prichádzam z pivnice. A toto štipendium mi znamená nejakú novú motiváciu aj pre ďalšie štúdie, aj voľako pomáha ľahšie zdolať čas, čo robím. Študujem astrofyziku na matematickej fakulte v Belehrade. Že táto finančná pomoc mi dá takú motiváciu za študovanie a plánujem sa zamestnať tuto v Srbii, je to nejaké astronomické observatórie, je to v Belehrade, je to v nejakých druhých mestách, takže plánujem tu ostať. Študujem právo a končím master prácu z komunikológie na Filozofickej fakulte. Bude mi znamenať štipendia, pretože je to akože motivácia, každý deň vidím, že mám už teraz nejaké výsledky zo študovania, akože môžem si predstaviť, že jedného dňa budem zarábať vlastne za to, čo sa teraz učím. A chcela by som jedného dňa, myslím, najradšej by mi bolo, ak by som jedného dňa mohla prednášať mediálne právo alebo právo na informácie. To mi je akože voľaký cieľ v živote. Študujem slovenský jazyk a literatúru. Toto štipendium mi naozaj veľmi znamená a určite to dobre využijem. A som veľmi vďačná, že nám Národnostná rada toto umožnila. Štipendium získala aj Lídia Nikolajevičová z Bárskeho Petrovca, ktorá však z oprávnených dôvodov nebola prítomná pri odovzdávaní zmluv.
Študenti pri tejto príležitosti dostali aj darčeky od novinovo-vydavateľskej ustanovy Znie hlas ľudu. Stefan Subotič z Belegiša od svojich 18 rokov bojuje s leukémiou. Momentálne je v Nemecku v meste Flensburg, kde podstupuje liečenie, ktoré prináša dobré výsledky. Aby mohol v liečbe pokračovať, potrebuje ešte 65 000 eur. Trenutno se osjeća dobro jer terapija koja je sada delovala, uspešno je delovala, tako da je on doveden u remisiju. I zato je sad hitno potreban novac da se prikupi kako bi on već kraje meseca 27. sada novembra počeo sa zračenjem. Nakon 3 dana zračenja bi trebao da uđe u sterilnu sobu, totalnu izolaciju u bolnici, gde bi se radile druge dodatne pripreme za transplantaciju, a sama transplantacija je planirana za 8. decembar. Mnohí jednotlivci, firmy, inštitúcie v našom okrese sa zapojili do viacerých humanitárnych zbierok. Na Facebooku vznikla skupina Online Bazar za Stefana, do ktorej sa počas niekoľkých dní zapojilo vyše 2000 členov a za 7 dní sa im podarilo vyzbierať 2500 eur. Všetky humanitárne platby putujú na Stefanov užívateľský účet fondácie Budy Human. Jednotlivci môžu do konca novembra poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Zásoby krvi všetkých krvných skupín sú v deficite, najmä krvná skupina 0, vyhlásil Inštitút transfúzie krvi. Odozva dobrovoľných darcov krvi sa drasticky znížila, preto sa vyzývajú všetci dospelí zdraví občania, ktorí by boli ochotní darovať krv, aby tak urobili. V Staropazovskom okrese najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi je naplánovaná na nedeľu 22. novembra v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove, a to v čase od 8. do 13. hodiny. Národná knižnica Dositej Obradovič Stará Pazova od pondelka 23. novembra bude s čitateľmi pracovať za zmenených podmienok, a to kvôli zhoršovaniu sa epidemiologickej situácie. Až do odvolania nebude možné vstupovať do priestorov čitární medzi police s knihami, takže si nebudú môcť sami listovať v knihách a takto vybrať tituly na vypožičanie. Konkrétne knihy bude možné objednávať alebo rezervovať telefonicky na čísle 022 310 440 alebo mailom na bibli.o@ptt.rs. Táto adresa platí pre Starú Pazovu. Pre Novú Pazovu je telefónne číslo 022 323 875 a 022 323 204 alebo mail nbnegoš@open.telekom.rs. Knihy sa budú preberať a vracať tak, že čitateľ pri vstupe do knižnice pri stole na to určenom nechá prečítané knihy a pracovnička knižnice k tomuto stolu prinesie objednané knihy. Prišla zima, kedy teplomer bude ukazovať už aj nulu. Počas víkendu bude polooblačné počasie, v sobotu len krátke občasné slnečné intervaly, v nedeľu by už mali byť slnečné lúče v prevahe. Hodnoty na teplomery od minimálnych 0 do maximálnych 6 stupňov. A čo sa týka vetra, v sobotu mierne zafúka zo severu, v nedeľu slabý vietor z juhovýchodu. Pred záverom ešte meninoví oslávenci. Dnes je v kalendári Bohumíra, zajtra Ctirad a v nedeľu Ernest a Nadia. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.